Zničte kryptonit. John Bevere. Znič to, čo ti kradne silu. Druhá časť. Identifikácia kryptonitu. Kapitola 10. Čo je za modloslužbou? Musíme odhaliť záhadu modloslužby. Nebude to jednoduché ani rýchle, ale keď to odhalíme, bude to pre nás prínosné na mnohých úrovniach. Najväčším prínosom bude získanie poznatkov potrebných na to, aby sme to vedeli odhaliť v našich životoch. Dá nám to najlepšiu predstavu o duchovnom kryptonite. Začnime tým, že sa pozrieme na jeho korene. V prvej kapitole tejto knihy som hovoril o tom, že Boh i večnosť dal do ich srdca. Kazateľ 3.11. Každý človek na tejto planéte sa rodí s týmto vrodeným atribútom. Pavol to potvrdzuje tým, že píše: keď teda pohania, neveriaci, ktorí nemajú zákon od prírody, vykonajú to, čo žiada zákon, aj keď nemajú zákon, sami sú si zákonom. Dávajú najavo, že to, čo žiada zákon, zapísané je aj v ich srdciach. Súčasne o tom vydáva svedectvo ich svedomie a ich myšlienky sa navzájom obviňujú alebo obraňujú. List Rimanom 2.14 a 15. Toto je pravda. Každý intuitívne pozná Božie cesty, pretože sú vpísané do nášho svedomia už od narodenia. To sa stalo očividné pre mňa a pre Lisu, keď sme vychovávali našich 4 synov. Keď boli ešte ako deti, dokonca predtým, ako sme ich učili nesmieš, už vtedy mali pocit viny, keď zbili brata, hádzali jedlo, zúrili od zlosti alebo sa správali nejak podobne. Nielenže je poznanie Boha v srdci každého jedného z nás, ale je to zjavené aj v celom stvorenstve. Veď im je zjavné, čo možno poznať o Bohu. Boh im to totiž zjavil. Lebo jeho neviditeľnú skutočnosť, jeho večnú moc a božstvo možno od stvorenia sveta poznávať uvažovaním zo stvorených vecí. A tak nemajú ospravedlnenie. List Rimanom 1.19-20. Zamysli sa na moment nad zvýraznenými slovami v týchto 2 veršoch. Zjavil a poznávať, čo vedie k tomu, že nemajú ospravedlnenie. Podstatou teda je, že neexistuje žiadne ospravedlnenie pre človeka za to, že nepozná Boha. On sa dal spoznať každému úprimnému človeku, ktorý túži po pravde. Počul si už niekedy ľudí pýtať sa túto otázku? Ale ako je to s človekom, ktorý žije v odľahlých častiach Afriky a nikdy nepočul o Bohu? Ako môže byť spasený? Ako by ho mohol Boh vystaviť súdu? Tieto otázky sú len výhovorky, pretože oni to už dobre vedia, alebo nie sú ochotní sa to naučiť. V srdci vedia, že Boh je skutočný, ale rozhodli sa túto pravdu odmietnúť. Čo nie sú ochotní uchopiť je, že možnosť poznať Boha je sprístupnená každému, kto hľadá pravdu. Ak by boli naozaj úprimní tí, čo sa tieto otázky pýtajú, priznali by, že Boha odmietajú. Žalmista ďalej potvrdzuje ustavičný hlas stvorenstva, ktorý prehlasuje Božiu existenciu. Nebesia rozprávajú o Božej sláve, obloha hlása dielo jeho rúk. Deň dňu odovzdáva správu, noc noci zvestuje poznanie bez rečí, bez slov, nepočuť ich hlas. Ich posolstvo znie po celej zemi a ich oznámy doletia až po končiny sveta. Žalm 19, 2-5. Realita Božej nesmiernej veľkoleposti sa nepretržite hlása po celom svete sekundu každej minúty, minútu každej hodiny, 24 hodín denne, 365 dní v roku. Nemyslíš si, že to platí aj pre muža v odľahlých častiach Afriky? Ľudia si môžu nasadiť masky a rozhodnúť sa ignorovať Božiu existenciu, ale pravda je nielenže vložená do ich srdc už pri pôrode, ale deň čo deň a noc čo noc o nej hovorí stvorenstvo. Ak sa tomu len človek úmyselne nevyhýba a nepresvieča sám seba o opaku, čím by ako blázon otupil svoje srdce, tak nedokáže utiecť pred touto skutočnosťou. Rozhodujúci okamih. Rozhodujúci okamih nastáva v bode, keď sa človek buď rozhodne hľadať živého Boha, alebo uspokojí túžbu po ňom tým, že sa obráti na nejakého Boha alebo bohov, čím si od neho oddelí svoje srdce. Možno si teraz myslíš, že žijem na západe a bohovia nie sú súčasťou našej kultúry. Nemáme sochy, ikony, chrámy ani nič podobné.
Prosím, maj so mnou trpezlivosť a ukážem ti, že aj na západe sú rôzni bohovia, ktorí sa až tak nelíšia od bohov iných kultúr. Ako vznikajú títo bohovia? Pamätajme na to, že ľudstvo vytvorilo všetkých bohov či modly. Ľudia sa prirodzene usilujú naplniť ich vrodenú túžbu po Bohu. Ak je vytvorená alternatívna verzia božstva, potom ten, kto ju zhotovil, určuje, čo Boha bude tešiť a vytvára povedomie, že to božstvo sa postará alebo splní, čo si ľudia prajú, a tak uspokoja človeku vrodenú potrebu uctievania. Teraz počúvaj, čo hovorí Pavol ďalej. Pretože hoci poznali Boha, neoslavovali ho ako Boha, ani mu neďakovali. Vo svojom uvažovaní upadli do márnosti a ich nerozumné srdce sa zatemnilo. Tvrdili, že sú múdri a stali sa bláznami. Slávu nepominuteľného Boha zamenili za zobrazenú podobu pominuteľného človeka, vtákov, štvornožcov a plazov. List Rimanom 1:21 až 23. Hlavným problémom nie je vytváranie rôznych podôb, modly, je to len dôsledok hĺbšieho problému. Neuctievali jeho ako Boha. V tomto bode je veľmi dôležité určiť, čo skutočné uctievanie je. Ak budeme uvažovať o skutočnom uctievaní ako o pomalej piesni, ktorú spieva chválospevový tím, tak vôbec nepochopíme toto posolstvo. Najpravdivejšia definícia skutočného uctievania nie je hudba a spev, ale poslušnosť. Ako autor niekoľkých kníh som sa naučil, že keď v knihe predstavujem pomerne nový pojem, musím k nemu uviesť buď jeho priamu definíciu, alebo ho použiť spôsobom, ktorý jasne ozrejmí čitateľom jeho význam. To platí pre všetkých autorov a Boh v tom nie je výnimkou. Vo všeobecne uznávaných anglických prekladoch Biblie, ako napríklad New King James Version, English Standard Version, New American Standard Bible, New Living Translation, sa slovo uctievanie prvýkrát nachádza v Genesis 22:5. Abraham tu informuje svojich sluhov o tom, čo sa on a jeho syn Isák chystajú robiť na hore. Abraham hovorí, že ja pôjdem s chlapcom ešte ďalej a tam budeme uctievať. Genesis 22:5. Čo budú robiť o niečo ďalej? Išli spievať Bohu pomalú pieseň, alebo s muzikantmi a spevákmi viedli na hore večer chvál? Určite nie. Bol tam preto, lebo poslúchol slova Hospodina, ktoré počul pred 3 dňami. Obetovať svojho jediného syna. Anglický preklad Biblie New Living Translation používa slovo uctievať v liste Rimanom 1:21, zatiaľ čo niektoré iné preklady používajú slova ako osláviť alebo vzdať česť. Všetky tieto slová spolu súvisia. Oslavujeme Boha a vzdávame mu česť, keď sme mu poslušní. Keď mu nie sme poslušní, dopúšťame sa ponižovania a zneúcťovania. Môžeme sa tváriť, že ho uctievame, vychváľovať sa a chváliť, písať piesne o Bohu a tak ďalej, no urážame ho, ak nečiníme to, po čom túži Hospodin, a to je pravý opak uctievania, vzdávania cti. Nadišiel deň, keď Boh povedal: nenávidím, zavrhujem vaše skutky a nemôžem cítiť vaše slávnostné zhromaždenia. Odstráň odo mňa hluk svojich piesní, brnkanie tvojich harf nechcem počúvať, ale nech prúdi ako voda právo a spravodlivosť, ako nevysychajúci potok. Ámos 5:21, 23 až 24. Spravodlivý život nie je to, čo si my určíme. Spravodlivý život je poslušnosť Božej autority. V starej zmluve dal Hospodin Mojžišovi pokyny o obetiach, v ktorých má on zaľúbenie. Zahrňali niekoľko obetí, ktoré mu Boží ľud mohol prinášať ako spôsob uctievania. Jahňa, pozri Exodus 29, 39 až 41. Bík, pozri Exodus 29, 10 až 14. Obilie, pozri Exodus 29, 41. A veľa ďalších. Tiež mohli prinášať spaľovanú obeť s kadidlom do chrámu. Pozri Levitikus 2.2. V iný deň povedal Boh: na toto zhliadnem, kto je pokorný, má skrúšeného ducha a trasie sa pred mojím slovom. Ten, čo zabíja vola, ako by zabíjal človeka. Kto obetuje jahňa, ako by vykrúcal krk psovi. Kto prináša pokrmovú obetu, ako by obetoval bravčovú krv. Kto páli kadidlo, ako by žehnal modlu. Izajáš 66, 2 až 3.
Začína tým, že identifikuje tých, ktorí spadajú pod jeho požehnanie. Tých, ktorí sa trasú pred jeho slovom. To opisuje niekoho, pre koho je poslušnosť najdôležitejšia. Oni budú tí, ktorým on venuje svoju pozornosť. Potom sa obráti na tých, proti tým, ktorí si vyberajú svoj vlastný spôsob, ako ho budú uctievať, poslúchať. Nie len, že ich uctievanie nebolo prijaté, ale bolo dokonca prirovnané k ľudským obetiam, chladnokrvnej vražde, obetiam psov, bravčovej krvi a posväcovaniu modly. V jeho očiach sú takéto obete odporné. Ak by niekto obetoval takéto ohavnosti alebo by spáchal vraždu, tak by bol vyhostený zo spoločenstva Izraela alebo potrestaný smrťou. Toto je celkom silné tvrdenie. Očividne ich uctievanie bolo na mile vzdialené od skutočného uctievania, aj keď bolo v súlade s pokynmi pre uctievanie, ktoré sú uvedené v knihe Exodus a Leviticus. Anglický preklad Biblie The Message to parafrázuje takto. Skutky, ktorými uctievate, sú skutkami hriechu. Pamätajme na to, že toto je ľud, ktorý mal zmluvu s Hospodinom. Oni prijali Božie zasľúbenia. Prečo im boli povedané tak hrozné slová? Pretože uctievali len tak, ako sa to páčilo im a Hospodina neposlúchali. To isté platí aj pre nás. Môžeme Bohu spievať piesne, navštevovať bohoslúžby alebo vyznávať svoju vernosť k Bohu, a to dokonca aj v súlade s novým zákonom. Ak však našim základom nebude poslušnosť voči Bohu, naše uctievanie je vzdialené od skutočného uctievania. Nie je predsa napísané: ako poslušné deti, nedajte sa ovládať žiadosťami? 1. Petrov list 1.14a. Druhý koreň problému, ktorý Pavol zmieňuje, je nevzdávanie vďaky Bohu alebo nevďačnosť. Ak veríme, že máme nárok na určitý životný štýl, že si zaslúžime určité materiálne veci alebo očakávame nejaké postavenie, sme zameraní len na seba a v dôsledku toho sme nevďační. Koniec koncov sme predsa tvrdo pracovali, dobre plánovali, stanovili si ciele, niečo sme dosiahli alebo vytvorili, takže máme pocit hrdosti z našej práce. Dôsledok správania. Tento náš postoj poslúchať, ctiť a vzdávať vďaky, ktorý je našou vrodenou túžbou, preukazujeme niečomu inému ako Bohu a tak na základe toho si vytvárame modly. Pavol ďalej píše: Preto pre túžby ich srdc vydal ich Boh na pospas nečistote, takže sami zneúcťovali vlastné telá. Božiu pravdu zamenili za lož a úctu a službu preukazovali stvorenstvu namiesto stvoriteľovi, ktorý je požehnaný na veky. Amen. List Rimanom 1.24 až 25. Pamätaj na to, že koreňom ich neposlušnosti je neposlušnosť a nevďačnosť voči Bohu. Teraz uctievame, poslúchame našu hriešnú prirodzenosť. Podriaďujeme sa tomu, čo je stvorené a je porušené a prekliaté. Naša morálka je kompromitovaná a pravda je zamenená za lož. Predpokladáme, že máme múdrosť, no v skutočnosti je to bláznostvo. To, čo svet považuje za normálne, v skutočnosti vôbec nie je normálne. Takto to pokračuje ďalej, až kým to, čo je skutočne dobré, je označené ako zlé a to, čo je skutočne zlé, je označené ako dobré. Čítame ďalej. Preto ich Boh vydal na pospas hanebným vášňam. List Rimanom 1.26a. V nasledujúcich veršoch Pavol vymenoval 137 slov v anglickom preklade Biblie New Living Translation, kde vypísal 22 priestupkov voči Bohu. Vymenoval priestupky ako vražda, svár, nenávisť, chamtivosť, neposlušnosť voči rodičom a homosexualita. V skutočnosti 59 z tých 137 slov, čo je asi 43%, hovorí o homosexualite, o ďalších 21 priestupkoch neuvádza bližšie informácie. Prečo to tak je? Vymedzuje Boh homosexualitu preto, aby sme sa mohli správať k homosexuálom horšie ako k iným hriešnikom? Rozhodne nie. Dáva tým jasne najavo, že jedným z ukazovateľov spoločnosti, ktorá strmhlav smeruje k modloslužbe, je sympatia k homosexualite. Vráťme sa späť k slovám Pavla. Preto ich Boh vydal na pospas hanebným vášňam, lebo ich ženy zamenili prirodzený styk za protiprirodzený. Podobne aj muži zanechali prirodzený styk so ženou a rozpálili sa rozkošníckou vášňou jeden voči druhému. Muž s mužmi páchali hanebnosti
a sami na sebe si odniesli zaslúženú odplatu za svoje poblúdenie. List Rimanom 1.26 až 27. Spoločnosť, ktorá odmieta ctiť Boha, vzdávať mu vďaku a poslúchať ho, sa prikloní smerom k uznaniu a k schváľovaniu, nakoniec i povzbudzovaniu sexuálnych zvráteností, najmä homosexuality. Pavol označuje toto správanie ako hanebné a neprirodzené. Pravda je zamenená za lož, čo v konečnom dôsledku vedie k nejasnostiam ohľadom pohlavia. V januári 2017 časopis National Geographic venoval svoj mesačník téme, ktorú nazval Revolúcia pohlavia. Redaktori zhromaždili celý rad jedincov, ktorí reprezentovali rôzne orientácie, či už sexuálne alebo pohlavné, vytvorené človekom. Časopis konzultoval popredných odborníkov v oblasti ľudskej sexuality z univerzít a vysokých škôl. Niektoré pojmy, ktoré použili na opis sexuálnej a pohlavnej preferencie boli agender, homosexuál, obojpohlavný, transsexuál, bezpohlavný, genderqueer, intersexuál, heterosexuál, bigender, intersex, non-binary, transboy, transgirl a iné. Znie to sofistikovane, ale spadá to do kategórie bláznostva a mylnej predstavy. Ľudia, ktorí vymyslia takéto pojmy, sú považovaní za inteligentných, vzdelaných a najlepších odborníkov. Kam týmto myslením speje naša spoločnosť? Štúdie ukázali, že vláda Spojených štátov použila viac než $200 miliárd na otázky týkajúce sa pohlavnej identity a homosexuality. Na koľko skvelých príležitostí mohli byť tieto financie použité? Tieto finančné prostriedky mohli byť využité na zlepšenie verejných školských zariadení, posilnenie policajných jednotiek, na rekonštrukcie letisk a ďalších verejných priestorov, no hlavne mohli pomôcť ľuďom bez domova, slobodným matkám a osobám so zdravotným postihnutím. Avšak toto obrovské množstvo financií sa minulo za účelom výberu sexuálnej orientácie, ktorá je v rozpore s tým, ako Boh stvoril človeka. Hneď na začiatku písma vidíme, že Boh stvoril človeka, stvoril ich ako muža a ženu. Genesis 1.27. On rozhoduje o našom pohlaví. On vie, čo je pre nás to najlepšie, pretože nás miluje. Toto všetko sa deje zmienkou, že títo ľudia sú múdri, aj keď je to v skutočnosti hlúpe plytvanie zdrojov. Najhoršie na tom všetkom je, že tým povzbudzujú nesprávne správanie ľudí a držia v ich otroctve života, pre ktorý neboli stvorení. Ako spoločnosť sme sa nechali oklamať klamstvom, že sa jedná o ľudské práva, čím sme dovolili určenému percentu jednotlivcov, aby to spojili s diskrimináciou na základe rasy alebo pohlavia. Toto sú práva, o ktoré by sme mali bojovať. To však nie je ani len podobné prípadom, kedy sa ľudia sami rozhodnú zmeniť identitu, s ktorou sme sa narodili. Pavol hovoril proroctvá o tom, že takéto absurdné správanie nastane, keď prestaneme skutočne uctievať, počúvať Boha a prestaneme byť vďační. Prečo teda vodcovia neodhalia a nepostavia sa proti takýmto nezmyselným názorom? Začali sme sa báť pravdy a prijali sme klamstvá a podvody. Upadli sme do modloslužby, to má veľký vplyv na náš národ. Spoločnosť to nazýva pokrokom, ale v skutočnosti sme klesli do bláznostva. Pavlové slová, napísané už tak dávno, odhaľujú, že sú pohlavné a sexuálne zvrátenosti zakorenené v modloslužbe. Ďalej uvádza aj iné dôsledky. A pretože odmietli uznať Boha, vydal ich Boh na pospas ich skazenému rozumu, takže robia, čo sa nesluší. Sú plní všelijakej nespravodlivosti, zloby, lakomstva, zla, plní závisti, vraždy, sváru, podvodu, nízkosti. Sú to ohovárači, klebetníci, nenávidia Boha, povyšujú sa, sú pyšní, vychvaľujú sa, vymýšľajú zlé veci, neposlúchajú rodičov, sú nerozumní, nestáli, neláskaví, nemilosrdní. List Rimanom 1.28 až 31. Na to, aby sme spozorovali takéto správanie v našej spoločnosti, nemusíme robiť veľké štúdie alebo ísť na kurz o sociálnej vede, pretože je to tak veľmi rozšírené a ničí to životy, rodiny a národy. Toto perverzné správanie a jeho akceptovanie spôsobuje úpadok spoločnosti, prerušenie dôvery v priateľstvách a rôzne vojny. Ak by už len toto bol celý dopad, tak by to bolo dosť tragické, no Pavol na záver konštatuje:
poznajú Božie ustanovenie, že tí, čo páchajú takéto veci, zasluhujú si smrť. A predsa to nie len sami robia, ale aj schváľujú, keď to robia iní. Rimanom 1.32. Vláda, médiá, televízni a filmoví producenti, sociálni pracovníci, vedúci predstavitelia, vplyvní ľudia a celá spoločnosť sú si plne vedomí tohto rozporu správania voči nášmu stvoriteľovi, ale ignorujú to, čo im hovorí svedomie a čo vidia v stvorení. V snahe utíšiť hlas svojho svedomia povzbudzujú ostatných, aby robili to isté v nádeji, že to stlmí pravdu v ich srdciach. Všetky typy správania, ktoré som vyššie uviedol, sú len dôsledkom problému, ktorého koreňom je modloslužba, neúctievanie Boha, neposlušnosť a neprejavovanie vďačnosti, ktorú si on zaslúži. Skutočné uctievanie neplynie z našich prázdnych slov, ale zo skutkov poslušnosti voči nemu. To platí pre celé ľudstvo, ale teraz obráťme svoju pozornosť na to, čo to znamená v živote človeka, ktorý je vo vzťahu s Bohom. Aplikácia. Uctievanie je naše rozhodnutie Boha počúvať, ctiť a ďakovať mu. Vynechaním ktoréhokoľvek z týchto prvkov sa vystavujeme klamstvu, ktoré vedie k modloslužbe. To platí pre nás individuálne, ako aj pre našu kultúru. Prvá zmienka v písme o uctievaní nastáva v momente, keď Abraham poslúchol Boha tým, že išiel obetovať Izáka. Čo povedal Boh tebe, aby si urobil? Môže to byť niečo, k čomu ťa Svätý Duch vyzval pri čítaní Biblie a možno je to niečo špecifické, čo ti položil na srdce. Ako sa zmenil tvoj postoj voči tejto veci po prečítaní tejto kapitoly? Venuj chvíľku Bohu a spýtaj sa ho, aké kroky môžeš podniknúť k naplneniu tejto výzvy. A nezabudni sa poďakovať za to, že si na to zvolil teba, že sa s tebou zhovára a aj za to, že je s tebou, keď ho uctievaš svojou poslušnosťou.